Sme piloti. No, ale nie. Zdravím všetky budúce ovečky, terajšie ovečky a minulé ovečky. Zdraví vás Player Like. A znovu som na lyžovačke, furt som na lyžovačke, tu mám nejakého pilota. A je tu ďalšia mapa od vás, teraz je to, tuším, štvorka. Áno, štvorka. Čiže viete, musíte dať originálky. Samozrejme play offline a máte to. Tak. Ideme na to. Áno, sorry, že dlho nebolo v Tasty Planet videa. Neviem, či som sa už ospravedlňoval. Ja už mám toľko dielov natočených, len neviem, nejak sa mi pokazala Wi-Fi. Áno, neviem, no. Tak, ideme na to. My Game Mode 2, OK. Tak, dobre. Nečítaj, samozrejme, neopúšťam mapu, postupuj podľa poradia, hej, a hlavne veľa zábavy. Ojoj, môžem si dať Times, dúfam. Tak ako, ja som to teraz zapala, tak mi odpustite, prosím. Vítaj na mape Vojak. OK, sme Vojak. Vojak Steve. Áno. Rozkaz. Pane. Yes, sir. Mapu robil Street 99 dík. Misia 1. Hop do teroriz lietadla a najprv zabij všetkých, potom ho znič a skoč do vody. Unikový východ, pilotová miest. Miest? Aha, asi miestnosť. Aha, áno. Áno, pane. Čo tu máme? Sorry. Videl som tam je. Zoberieme si to. Máme taký zálesák, This is portal. Vymáš, je to iba zabijeme nášho pilota. Čo predávaš? Je to iba na vizáž, ale jedlo nájde. Aha. Dobre. Čiže zabili sme pilota, musíme uniknúť. Asi to je tam. To bude ono. Bum. Tak. Dá sa. What the hell? A čo mám ako? Ja aj to mám. Neviem, ale sem asi nemám. Čakaj, skúsim. Podľa mňa ten meteorit nebude len tank. Ako? Aha. Kufor, hej. To by som musel byť amatér. Tak, batožina. Cool. Tak, odložíme si sem. Tak. Ideme. Zombie. Iba jeden. Destruction play. Aha, čiže. Ups. Pilo. Dobre. Ty kokos. Jo. Ale Dobre, to je urobené. Misia. Znič tank pomocou diela a choď po ceste. Destruction tank. To je bomba. Tam vidíme tank. Zastrelíme ho. Tak pozor. Je veľká časť. Bum. A toto je super. To si pekne nacvičil. To sa viem vykoktať, to asi nepotrebujeme. Aha. Misia 3. Vyskaž na UFO parku. A znič ho.
Jej to ľudia. Čo tam asi tak môže byť? Aha. Aha, ak je máme UFO. Aha. Oh. Neviem, asi to nemajú byť, či... Neviem. Ale ak to majú byť, no tak sorry, lebo oni by ma tomu otravovali. Podľa mňa to bolo iba na to, ako iba na to zabitie tých zombov, na toho zomba. Čo urobím? Na to urobím toto. Dúfam, že sa mi... Je toto, jak sa to povie, neviem. A tu ich máme očíslované, tak dobre, chlapec. Dobre von. Aha, to ide... tak dobre, to ide akože úplne od spodu zo stolnu až, hej, toto mám pochopiť ako nejaké oblaky alebo nebo. Aha, a to má byť mesiac a hviezdy a to má byť asi slnko, to už má byť kúsok vesmíru. Destruction. UFO, okej. Dúfam. Bum. Dobre. Tak. Misia splnená. Tak. Zoberieme si. OK, bunker. Rýchlo do bunkru. Jej, tak to ste ma potešili. Veliteľ ovečka. Aha, to je bodka. Úspešne si to dokončil. Jupi, gratulujem, to je všetko. Už ťa čaká vrtuľník. Náš vrtuľník bol zničený, tak ideme iným. No samozrejme, keď som zabil. I came to dance, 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 dance. I hit the floor 'cause that's my plans.